Ahoj, pedigová košikárka, tu je slúbené video, ako budeš robiť šipkový vzor farebne. Zoberieš si 6 rôznych prútov, prvé kolo si upletieš normálne, pred 2 za 1 a druhé kolo budeš pliesť takto, ako vidíš. Pred 2 za 1, ale pod tie 2. Pred a pod 2. Pred a pod 2. Pred a pod 2. A týmto spôsobom si zaistíš krásny, šípkový, farebný vzor. Ak je toto video pre teba hodnotné, daj mi zaňho like, video zdieľaj ďalším košikárkam, o ktorých vieš, že by im to pomohlo. Ak máš pre mňa otázku, napíš mi ju dole do komentára. Ak ešte neodoberáš môj kanál, klikni na odber, aby ti moje videá neušli a dostala si ich medzi prvými. Maj sa krásne a do pletenia.